No dobre, takže máme túto videjko, a ako sa v Irfan View premenovávajú a zmenšujú fotky. Hlavne ide o zmenšovanie do e-mailu. Keď si otvorí Irfan View, začína to asi takýmto nejakým oknom. A keď chceme nejaké fotky poprerábať, tak ideme na súbor a hromadná konverzia a premenovanie. Otvorí sa nám nové okno, v ktorom som sa ja už hral, takže budem sa snažiť to nastaviť tak, ako to bolo, alebo aspoň ukážem. Začneme v ľavom hornom rohu, kde si označíme hromadná konverzia a premenovať výsledné súbory, pravdepodobne to má byť, takže to je ten tretí, to si označíme tu na. Hromadná konverzia, tu si nastavíme, že naše fotky majú byť uzasevované v JPEG formáte, takže keby tu bolo, tak tu sú rôzne formáty, v ktorých to môže byť zasevované v JPEG, asi bude najlepší, si myslím. V nastavení nemyslím, že som robil niečo, až by si tam mal niečo iné nastavené, tak skús niečo. Tieto 4 sú tu zakliknuté, prvé 3 sú není, 4 sú, potom není. Viem, že toto som zmenil na 75 a tak, kde som videl, že to bolo akože 75. Klikneme si OK. A tu viem, že si musíme zakliknúť rozšírené nastavenia. Vlastne, kde sa určuje, čo my chceme s tými fotkami robiť a ako to bude vyzerať. Toto všetko nastavujeme, ako som hovoril, len raz, takže raz sa to nastaví a malo by to byť všetko OK. Takže keď máme zelenú fajočku pri nastaveniach, dáme si rozšírené nastavenia, máme nové okno. Jediná vec, ktorá sa tu mení v tomto, je zmena veľkosti. Takže si dáme zmena veľkosti a ja som to nastavil, že nastaviť dlhú stranu fotky, dá sa aj krátka strana, aj dlhá strana, nastaviť dlhú stranu fotky na 16 palcov. To sa mi zdalo byť taká celkom OK veľkosť a na moju obrazovku môžeš si vyskúšať zo pár fotiek, môžeš si pomeniť zo 16 na 12 alebo proste na nejaké menšie, aby sa to aj tebe zmestilo na obrazovku. Ja som mal tu 16, to bolo celkom OK. Ďalej, čo tu zaklikneme, zachovať pomer strán proporciálne, znamená, že aby sa nám fotka nezmenšila iba z jednej alebo z druhej strany, aby to malo stále tú svoju formu, tak to dáme tu na zachovať pomer strán a použiť prezorkovaciu funkciu. Lepšia kvalita, to tiež mám zakliknuté, to som tiež niekde čítal, že to je OK. To je v podstate všetko, čo my tu nastavujeme, čo potrebujeme ohľadom e-mailu, keď chceme prerábať na e-mail. Dá sa tu nastaviť orezanie fotky na X súradnice, Y súradnice, výška a šírka fotky sa dá nastaviť a vlastne všetky fotky, ktoré bude prerábať, bude orezávať na toto, proste na tieto údaje, ktoré my tu zadáme, my to nepotrebujeme. Môžeme meniť farbu, môžeme prispôsobovanie farieb, otočenie vpravo, otočenie vľavo, negatív. Sú to rôzne funkcie, ktoré sa asi tak pri takom väčšom, akože pri e-mailoch, nemyslím si, že sa to bude takedy používať. Takisto ako zaostrovanie jas, kontrast a tak ďalej a tak ďalej a tak ďalej. Nemyslím si, že tu budeme niečo nastavať, lebo jas alebo niečo také na všetkých fotkách, keď sa vybere 10 fotiek, tak nemyslím, že všetky budú potrebné zvýšiť ten jas alebo kontrast takisto na všetkých fotkách, takže tu nič. Rozhodne nechceme zmeniť tu na nič na týchto, pretože pri zmene fotiek by sa nám mohli prepisovať existujúce súbory, to treba dávať pozor, lebo keď
si zachováš, keď si uložíš fotky do počítača z foťaku, tak majú svoju veľkosť a svoju kvalitu. Keď sme tu niečo zmenili na týchto prepisovaniach, vlastne menšia fotka, zmenšená fotka by ti prepísala tú fotku, ktorá je v originálnej kvalite. Takže tu na nič nebudeme meniť. A tu si skontrolujeme, toto máme 6 krát nastavené dlhú stranu na 16 palcov. Nová veľkosť, to chceme. Všetko chceme OK. Dáme OK. Takže to by sme mali tu na túto časť nastavenú kompletne celú. Ako sa určujú fotky, ktoré chceme poslať povedzme e-mailom? Otvára sa to tu na, ja tu mám špeciálny folder. 2010 apríl. Poďme z tohto súboru ja chcem vybrať niektoré fotky a zmenšiť ich na e-mail. Vľavo dole si zaklikneme zobraziť náhľad obrázku a môžeme si pozerať fotky, hej. Tu sme si klikli na prvú fotku, tu vidíme obrázok, aby sme približne vedeli, že s ktorými fotkami robíme a ktoré chceme posielať. Fotky, ktoré chceme poslať, sa dodávajú do tohto okienka. Fotky, ktoré chceme poslať e-mailom, ktoré chceme prerobiť, sa dodávajú do tohto okienka tým spôsobom, že alebo spravíme dvojklik na fotku, ktoré chceme poslať a tu sa nám už vysvietila, je to ten istý súbor, tá istá fotka, alebo si klikneme na fotku, chytíme ju s myšou, ľavým tlačítkom, stiahneme ju dole, je tu, alebo si označíme fotku, klikneme na pridať, zase sa nám tá fotka objavila tu, hej. A ak by sme chceli pridať povedzme viacej fotiek, tak si môžeme určiť povedzme táto fotka, chytíme si mimo, označíme si viacero fotiek a teraz alebo pridať, alebo ich stiahnuť dole, hej. Tieto všetky fotky sa nám teraz stiahnu dole. Skontrolovať si, že či sme vybrali dobré fotky, je takisto jednoduché, keďže toto sú fotky, ktoré budeme prerábať. Vidíme, ktoré sú tu na, hej. Pozeráme, OK, tieto fotky chceme predávať, OK, to chceme poslať. Alebo zmeníme svoj názor a odobereme v tomto prípade poslednú, tú, ktorú máme označenú na modro. Odoberieme, alebo odobierame tieto tri, alebo odobierame všetky. Takisto môžeme pridať všetky fotky, ktoré sú tu na. Takže vidíme, tu sú všetky tie fotky, ktoré sú tu nahore v tom súbore. Doberieme všetky. Ja čo si myslím, že je najľahší spôsob dodávania fotiek, čo som si asi tak zhruba som to skúšal,